OK, takže čaute ľudia, vítajte pri novom videu a je to zo skladania nového kompu. Chcem povedať, že je to počítač, na ktorom sa budú hrať hry, a takisto sa na ňom budú strieť videá a live streamovať. Poďme na to. Takže základom je Intel Core i5 6600K, nová generácia Skylake. Je to 3,5 GHz plus ten takt na tých 4,4,1 by mohol byť super. Je to vlastne štvorjadro a v pohode postačí na hry, tak aj na render. Osadíme to do MSI Z170A Gaming Pro, čo je základná doska chipsetom Z170 na nový Skylake, čiže sa dá pretaktovať procesor. Má peknú funkciu podsvietenia bočnej hrany, dáme k tomu ramky HyperX Fury DDR4 8 GB a o grafické výkon sa vám postará R9 280X so 4 GB. Neskôr sem dáme GTX 980 Titan. Budeme to chladiť s týmto chladičom, čo je Noctua NHD14. Teploty sú s tým nádherné, akorát tá cena a veľkosť je troška mínusom. Windows editačné softvery a hry inštalujeme na 120 GB SSDčko od Kingstonu. Ďalšie harddisky 2 a 1 TB. Nejakú tú mechaniku, pár SATA káblov, prídavné chladenie s červeným podsvietením, trocha skrutiek. A všetko to bude napájané so 600W Cooler Master Thunder. A všetko to stakneme do tejto Cooler Master K380 ATX skrinky, kam som už nalepil červené podsvietenie. Takže už môžeme ísť na stavbu tohto PC. Najskôr musíme dať prednú krytku preč pre mechaniku. Po otvorení tu môžeme vidieť krytku konektorov, SLI, SATA káble, drivery a manuál. Tu môžete vidieť pohľad na základnú dosku a konektory sú starý konektor na myš a klávesnice, dve USB 2, DVI, USB 3.1, USB 3.1 a HDMI, LAN-ka, ďalšie dve USB 3.1 a audio porty. Tu môžete vidieť ramky, fakt sú nádherné. A treba ísť do prvého slotu, lepšie povedané primárneho, a na každej základnej doske je to inak. Dáme preč krytku z petice a budeme sa môcť dať potom procesor. Treba si dať pozor, akým smerom sa tam dáva. Na petici aj na procesore je taká šipečka, ktoré musia patriť do jedného rohu. Namontujeme upevnenie chladenia.
a vložíme dosku do skrinky. Pripevníme stroj. Dáme SSD disk a hard disky. Nesmieme zabudnúť na grafickú kartu. Spravíme kabeláž. Ste si užili toto videjko. Like, odber, koment iba na vás. Uvidíme, čo budem ešte nejaký komp stavať. Toto bol môj, na ktorom budem ja editovať a hrať. A možno live streamovať. A kľudne môžem niekom postaviť. Vyberiem komponenty. Postavím a je to. Takže, asi tak. Ja sa s vami lúčim. A čus. Pst. A na budúce testu.